Ihrisko v čase najväčšej slávy atletiky v Sabinove v minulom storočí a tá istá bežecká plocha pred rekonštrukciou. Nedalo sa rozoznať, kde sa končí trávnik a kde je už dráha. Trénovať na nej bolo náročné a nebezpečné. Dnes je jediným atletickým ihriskom s tartanovou dráhou v celom Sabinovskom okrese. Pri šprinte na 60 metrov sa nám stávalo, že deti ani nedobehli a vlastne pred cieľom skončili, spadli na tú dráhu a naozaj boli to škaredé úrazy. Pošmyknutia, všelijaké zlomeniny, odreniny. Na také drobnejšie úrazy. Športovisko patrí k škole, mesto ako jej zriaďovateľ sa neúspešne uchádzalo o eurofondy na modernizáciu. Napokon okrem radnice prispel aj úrad vlády a samotná škola. Za 100 000 eur dostali ihrisko na požadovanú úroveň a dnes ho otestovali prví pretekári. Je to lepšie ako na tej starej škvare. Vtedy to bolo také čudné, teraz je to lepšie. Predtým to bolo ako také ako na traktore a teraz to je ako na nejakom pretekárskom aute. Super sa mi išlo, je mäkká. Ja verím, že to bude motivácia pre mládež a že trošku odložia notebooky a iné veci a že si prídu zabehať. Mesto teraz hľada správcu športoviska, je totiž verejným priestorom, na ktorom budú predpoludním športovať žiaci, po obede športovci z klubov a večera počas víkendov verejnosť v rámci rekreačného behu. Po dohode by sme s prostriedkou úradu práce na začiatok vygenerovali financie na zaplatenie správcu. Samospráva ešte dokúpi sedadla, priestor osvetlí a zabezpečí kamerovým systémom. Diana Murdziková, RTVS.